Od vypuknutia vojny cez Slovensko prešlo vyše 1 000 000 utečencov z Ukrajiny. Viac než 100 000 z nich u nás dostalo dočasné útočisko. Niektorí ľudia však tvrdia, že Ukrajinci berú Slovákom prácu. Je to naozaj tak? V zásade obsadili pracovné miesta, o ktoré Slováci dlhodobo nejavili záujem, či už v sektoroch, v výrobnom sektore, v priemyselnej výrobe, v centrách vzdielaných služieb a tak ďalej. Takže určite to nie je pravda, že by ukrajinské ženy alebo Ukrajinci ako takí brali Slovákom prácu. Tento hoax vyvrátili aj policajti, ktorí ešte v máji minulého roku upozornili na to, že ide o dezinformáciu. Dlhodobou stratégiou prokremelských kanálov na Slovensku je omielanie naratívu, že Ukrajinci kradnú Slovákom prácu. Nie je tomu tak. Uvádza polícia na stránke hoaxy a podvody Polícia SR. Podľa nich sa však len snažia u Slovákov vyvolať strach, neistotu a nenávisť k utečencom z Ukrajiny. Slováci a Rusi, bratia na veky! Slováci a Rusi, bratia na veky! Slováci a Rusi, podľa Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny na Slovensku momentálne pracuje 17 017 odídencov z Ukrajiny. Utečenci z Ukrajiny sa uplatnili najmä v administratívnych službách, priemyselnej výrobe, ubytovacích a stravovacích službách, veľkoobchode a maloobchode. Presne v týchto oblastiach však stále zostávajú tisíce voľných pozícií. Prisťahovalci neberú domácim pracovné miesta, práve naopak, čím viac prisťahovalcov do ekonomiky prichádza, tým viac nových pracovných miest vzniká a prisťahovalci z pravidla neberú prácu miestnym, ale robia tú prácu, ktorú miestni nechcú robiť z nejakého dôvodu, či už je príliš špináva alebo príliš zaplatená. Veľmi dôležité je naozaj, aby tí imigranti, v tomto prípade Ukrajinci, aby to neboli iba takí tí, ktorí chodia na týždňovky, ktorí tu prespávajú ubytovne, ale aby to naozaj bolo tak, že sa sem prisťahujú s celými rodinami, aby tu fungovali dlhodobo, presne, aby potrebovali tieto ostatné služby. Z výpovedí expertov je jasné, že Ukrajinci nám prácu neberú. Naopak, posilňujú slovenský trh.